tak sa práve deje s číslom 21, Tenec Mňuška, ešte dnes sa stále bude 28, David Juhas, vidím Svidní a 38-čku má Lukáš Sikora, Star Trek Handlová, kategória Men's Physic Junior do 175 cm. Zdravím pre základný postoj. Bravo, bok. Bravo, bok. Bravo, bok. Spajdršin Giraltovce 40, Marko Alušík, VTP Litovský Mikuláš 52, Jan Jirka, PSC ATU Košice 73, Alexander Fusek, veterinári BVC Košice. V tejto zostave nastúpili na semifinále. Slovo dostávam pódiovému rozhodcovi, nech sa páči. Takže poprosím prvú peťku, raz, dva, tri, štyri, päť. Urobte teraz pravdu na všetci a
tak, aby mohli teraz rozhodcovia vyberať prvú peťku. A bojujeme, chlapci, tak máme postoj. Thank you.
Petrika. Ďakujeme veľmi pekne, štartové číslo 28, dali výhľadský cíl. Ďakujeme veľmi pekne, so štartovým číslom 38, Lukáš Sikora, starta Handlová. Ďakujem veľmi pekne, prichádza podiový rozhodca, chlapci, asi na čiari prvý pokyn bude. Ďakujeme. Takže zaujímame základný postoj. Černý, černý, celý štipák. Pravo k bok. Pravo k bok. Pravo k bok. Pravo k bok. Ďakujem, pretekáme v pravobok do rozklíčovne odchod. Potrebné so štartovým číslom 27, Jakub Favišip, KŠK Mesta Stará Ľubovňa. Štartové číslo 30, Tibor Štefanišin, Bíčin Svidník. Ďakujem veľmi pekne, štartové číslo 31, Daniel Smatana Pavlovi Dobolčany. Pomalu je tu štartové číslo 40, Marko Aľušík, VT Technika Litosť Mikuláš. Aj to dostredu, sa páči. No a ešte štartové číslo 52, aby bola šestka kompletná, Jan Birka, BSC ATU Košice. Pretekáli za veľmi základný postoj, to je černý miest boku. Lukáš Bok a správny. Pravo Bok. Už niektorí vedia, ako to dopadlo, ale
Vy sa to dozviete práve teraz. Začneme od tretieho miesta v tejto kategórii. Na treťom mieste skončil David Juha z Bee Gees Sydney. Gratulujeme. Hlavný rozhodca odovzdáva diplom a ešte máme pripravené medaile. Ale aby si nebol prekvapený, sú teda fakt dosť ťažké, ja som to chytal do ruky a je čo nosiť na krku. Keď hovorím o medailiach, tak naozaj hovorím o tom, že každý dostane po dva kusy. Dobre, poďte na druhé miesto. Na druhom mieste je Lukáš Sikora, Star Trek Handlova. Gratulujeme. Závažia na krk v podobe krásnych medailí. Ale ešte jedno meno, ktoré treba povedať samozrejme s veľkou radosťou, lebo víťazom tejto kategórie na Amex Patriot Cup je Denis Hruška. Zatiaľ pred ich nohami nie je síce nič, ale od spoločnosti Amex ešte každý z nich dostane špeciálnu cenu. A samozrejme, keďže sú to športovci, tak proteín v takom veľkom 4,5-kilovom balení asi príde vhod a práve to je ten ďalší prezent, ktorý dostanú ako poďakovanie. Lávci, bolo to skvelé, gratulujeme! Ďakujem.
ťažké kovy vešiame na krky. Ale nesmie to povedať, lebo ťažké kovy to je celkom niečo iné. Ďakujem veľmi pekne za túto informáciu. Ja som videl, že tam je logo IMDb a rovno pán Rafael Santoka tieto medaily požehnal a sú teda priamo z IMDb, takže... Igor mi hovorí ďalšiu informáciu, to je super, že v podstate rovnaké medaily, rovnaký typ medaily získavajú aj majstri sveta a to je úplne skvelé, fantastické, takže poďme si ich spoločne ešte dodekorovať, lebo ostávajú teda miesta. Na druhom je Jakub Fališík, KŠK Mesto Staré Brno. Gratulujeme! A je teda úplne jasné. Je absolútne neočkriepiteľné, že víťazom tejto kategórie na Anix Patriot Cup 2016 v Oranove je Kvíra Šmer, VT Technika Litovský Mikuláš. Toto je víťaz kategórie Men's Physique juniorov nad 175 cm. Zlato, chlapci, gratulujem!